Idem kupovať nehnuteľnosť, má hodnotu 100 000 a chcem znalecký posudok na 130 000, aby mi banka prefinancovala celú nehnuteľnosť. Tak s takouto požiadavkou sme sa stretli v poslednom čase 2 alebo 3 krát. Určite nedoporučujem zvyšovať umelo cenu znaleckého posudku, pretože tento podlieha supervízii, banka tak či tak cenu posudku zreálni a vy možno sa necháte dobehnúť a častokrát zaplatíte zálohu, o ktorú môžete potom v realitnej kancelárii prísť. Čiže ak vám kúpa nehnuteľnosti nevychádza z toho titulu, že bude nízka hodnota na znaleckom posudku alebo potrebujete nejako špekulovať a nemáte tam dostatočnú rezervu, tak si myslím, že radšej zvážte buď kúpu lacnejšej nehnuteľnosti alebo možno niečo iné, alebo si dajte veľký pozor, aby ste sa nedostali do nejakej zbytočnej pasce a neprišli zbytočne o zálohu alebo o peniaze. Pre viac tipov nás sledujte a zatiaľ krásny deň.